Takže čaute ľudia, moje meno je Richardko a vítam vás pri mojom prvom videu. Som nový slovenský youtuber, budem vám dávať na YouTube všelijaké tutoriály, videá z hier a také veci podobné. Stačí, keď mi napíšete do komentárov pod video. Takže toto je prvý tutoriál, ako vlastne nahrávam aj ja video cez počítač, cez program Fraps. Takže dáme si do ľubovoľného predača fraps.com. Tak, zobrazí sa nám toto, dáme download. A tu máme toto tiež, download Fraps, to sa vám stiahne na plochu, takáto podobná kolónka, to si nainštalujete a zobrazí sa vám presne toto. Tá inštalácia je veľmi jednoduchá. Zobrazí sa vám toto. Ďalej spustíte si to. Otvorí sa vám toto. Takže zaškrtnete si toto a toto. Toto bude hneď zaškrtnuté od začiatku. To znamená, že hneď po štarte, že sa vám to zobrazí. Toto druhé znamená, že sa vám nahráva aj počítač, to čo mám aj ja, že nenahráva sa len nejaký program len. Toto znamená, toto neviem čo znamená. Toto štvrté okienko znamená, že mám nahráva aj toto. A toto posledné okienko znamená, že sa minimalizuje, keď začnete nahrávať. Ďalej FPS. Tu si nastavíte FPS-ka. Potom tuto na tej druhej strane si nastavíte, že kde chcete, aby sa vám tie FPS-ka zobrazovali, alebo keď zaškrtnete toto, aby sa vám nezobrazovali vôbec. To nič inšie nepotrebujete nastavovať, potom dáte si movies, to je veľmi dôležitá zložka. Do tohto riadku si kliknete na to a môžete si vybrať, kde chcete, aby sa vám tie videá ukladali. Toto je veľmi dôležité tlačítko, pomocou tohto tlačítka si spustíte aj zastavíte video, ktoré nahrávate. Odporúčam vám, aby ste si dali 60 fps, lebo to je najlepšie podľa mňa, a full size, že budete mať pekne vyhľadený displej. A ak chcete nahrávať tak ako ja, tak musíte si zaškrtnúť Record Windows 7 Sound, Stereo a Record External Input. Tieto ďalšie tri nepotrebujete vôbec, to sú také blbostičky. A prejdeme na poslednú zložku Screenshot. Tuto si tiež môžeme nastaviť, kde chceme, aby sa nám tie screenshoty nastavovali. Týmto F10 si spustíme ten screenshot, keď si dáme nejakú hru, tlačíme F10, tak sa nám spraví screenshot a uloží sa nám do tohto. Dáme si klasický formát JPG. A potom, keď budete nahrať, to už je všetko, keď budete nahrať, pustíte si F9 a zastavíte to tiež F9. Takže ďakujem, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám páčilo, dajte like, nezabudnite dať odber, alebo pošlite môj názov kanálu aj niektorým iným ľuďom. Takže ďakujem a napíšte mi do komentu, čo by chcete, aby som z jakej hry točil, alebo že aké tutoriály by ste chceli vidieť. Takže dovidenia.